Wilmin Špeciál sa to volal. Wilmin Špeciál to bol. Parádne štrúdle robila. Strašne parádne štrúdle robila. Druhý deň výber kasu a hotovo. Volá sa Matthew Bang. A vrátil som sa na roleplay scénu. E-rap. Sorry, ak som vám rozhúčal uši. V prvom dieli jedno dôležité pravidlo, najdôležitejšie zo všetkých. Ako náhle to prestane byť fan, prestávam streamovať, OK? Na akom serveri som? Community roleplay server. Musím si dať ten banner niekde hore potom. Nájdi servis s motorkami a ďalej už vieš. Flashbacky na Jaxa. Jak si spravím profilovku? Diego vás začal sledovať? Jak ma Diego mohol začať sledovať? Aha, už Kosta ide po mne. už ma majú. Sme TK Matthew Banks. A potreboval by som asi prácu nájsť, chat. Myslíte, že dneska nájdeme robotu už aj? Či dneska sa len pozrieme? Dobrý. Viete čo, ja som tu prvýkrát. Chcem sa spýtať, čo máte? Tak máme Donu Koládovej Malenovej. Kapky, nemáte kávu? Kávovar. Nemáme. Oh shit, ani maču nemáte? Ani maču, nemáme nic. A jakú limonádu alebo niečo? Či vôbec napite nemáte, žiaden vôbec nápoj? Máme jenom vodu. A nemáte citróna, že by som si do tej vody dal citrón? No, citrónek máme. Yes, tak dám si vodu s citrónom. No, tak asi ten malinový donut, to teda myslím. Malinový donut. Dám si cupcake. Dobre. Malinovej nebo normální? No neviem, počkaj, ti musím porozmýšľať. Ktorý je lepší podľa vás? Všechno tady je nejlepší. Takže malinovej i normální a ešte niečo? Áno, to je všetko. Počkajte, koľko to bude? Dobre vyzerajú tie cupcakey. Dej. Tak to mám jeden gratis za to, že som dneska fešák. Tak to si, no. Nebudeme zlý. Ja sa neurážam na také veci, to je v poriadku. A tu je mačka. Opla. F-kom dám tempomat, inak skoro som ho stlačil. Dobre, potrebujem nejako zarobiť peniaze. Auto, to by nebolo múdre. Motorky, ukáž mi motorky. Sila chatu je silná. 11, 315, 27, 28, 4500 enduro. Máme asi ako takú predstavu, bohužiaľ na nič z toho nemáme love. Páňa sú drahé, vlastne za to sa musí platiť, že? Opla, zabudol som. Prvé chatové rozhodnutie. Tetujeme Matthewa alebo nepotetujeme ho? Že asi rukav. 75% hlasovalo, že áno. Tak dáme mu chobotnicu. Kraken. Rukav za 3 kila. Dobre vyzerá. Mhm. Aj dobrý. Dobre, máme to. Chat. Instapic. Upraviť profil. Zmena profilu obrázku. Máme to. Bio. Just chilling. Dobre. A pridáme fotku. First photo. Nádherný. Počkaj, ja musím... Budem pridávať také... citátové posty. Vyzerá nejak takto. Svetlo končí tam, kde začína tma. Nedá sa dať hashtag. Santa Monica Pier. Nie, počkaj, to nie je Santa Monica, jak sa to volá? Del Piero Pier. Aha, nejaký nikto už ma začal sledovať, mám followera, ček. Yo, Santa Monica Pier. Vyzerá to tu dosť pohodičky. To je brutálna storka. To je inak halus, že asi 90% z vás, ktorí teraz prišli, možno ani netušia, že som streamoval iné hry ako roleplay. Strašne dlho. Vízia tejto postavy je, aby som si užíval. No vlastne, vždycky stojíte na baru, když si niekto objedná jídlo, tak ho jdete uvařit. Mm-hmm. Abyste se akoby to procesu trošku zaběhnul. Mm-hmm. Je to tak, a ten, kdo uvaří nejvíc, nejlíp teda, ten bude kuchař. Aha, čiže nemajú vlastne ako keby žiadne skúsenosti s varením, proste len robia niečo. Ne, to takto my samozrejme vás zaučíme na začiatku, to ako, že už ste prišli a dali by sme vás pred ako prázdny. Akože ja variť viem, rád sa učím nové veci, ale nesklamem v tomto určite. On vôbec nevie variť, vôbec. Tardinky viem urobiť. Na viac spôsobov. No tak ty zrovna neprvá, ale spíš. Napríklad do sendviču, alebo s testovinami. Sardinky s testovinami? To ste nikdy nemali? To je fakt, akože znie to zle, ale je to fakt dobré. No, ja som dostal info, že vy by ste, nebo neviem, jestli to je z vašich úst, či ste sa ho sakeme dostalo, že by ste měl zájem o práci teda kuchaře, prosím vám ji nabídnout. Kde sa? Ja som človek mnohých možností, mnohých skillov a keď ma posadíte do kuchyne, dáte mi nožík a tú lopatku, na ktorej sa krája, tak všetko. A samozrejme súroviny. No však ten krájač, jak sa to... Ja som si říkal, že budete krájať na lopatce. Dobre. Kromě toho, že umíte dělat sardinky s těstovinama. No dobre, tak...
mám pár kuchárskych kníh, keď som bol tínedžer, tak som chodil dokonca na hotelovú akadémiu, takže tam som mal nejakú prax a praxoval som v takých priemerných reštauráciách. Mama ma napríklad naučila strašne veľa toho, od nej, ona urobila aj kuchárku, neviem, či ste počuli. Wilmin Špeciál sa to volal, Wilmin Špeciál to bol. Parádne štrúdle robila, strašne parádne štrúdle robila, ale to je už pečenie, neviem, či aj akože dezerty musia byť určite, nejaký lavový koláč s nutelou napríklad, alebo tak. To sú všetko jej vycibrené recepty, ale akože zvládnem. Tak. Menu už je hotové, čiste, už ideme vlastne do toho, naučíte, chceme ísť do toho? Kedy by prebehlo nejaké, že zaučanie, alebo takéto veci? Asi mi bude treba vysvetliť aj, že kde sa to nejak zapisuje, tieto veci a tak. Určite. Momentálne asi nebude to dobre dělat, teďkom se na tomu, že tady jsme v otevřeným tom a mohlo by se tak jakože kvůli tomu stát tam něco, že příklad jasne, jasne. Zákazník bude něco potřebovat takhle, ale můžeme se dohodnout, že třeba bychom zítra se nějak sešli a že bychom na to všechno vysvětlili, ukázali a takhle, když bude podnik zavřený. Tak čo, máme nového kolegu? No vyzerá to tak, že asi áno, ale nie ešte dnes. Ale keďže sme pri tom, rád by som vyplatil to, čo som si objednal. Som malý panini a pivko. Panini a pivečko. Druhý deň výber kasu a hotovo. Jak to šlo? Pohoda. Vyzerá to, že to má, musím sa ešte nejakú apku tam pacnúť či čo a vyriešiť to s nimi, ale yes. Vyskúšam to. Au. No. Tady GLSCčko, rovno za to mestaní. Hej, hoši, je tu niekto z vedení teďka? Hele, momentálne som prišiel, takže červí. Co myslíš? To je tam najväčší spoiler. Nemám toľko peňazí na tieto veci. Kámo, mám, že $12, takže zatiaľ asi nebudem môcť nič takéto robiť. Ja tam asi zoberiem v tom podniku prácu kuchára, ale ja moc neviem variť. Ja viem urobiť, že praženicu, toast a cestoviny. Yes. Takže ja sa tam naučím variť a potom by som mohol popremýšľať o niečom aj tu možno, no akože. No ja práve, ja jediné som udial taký kamože palačinky, toasty a tež praženicu. Píče, naučíš ma robiť palacinky? Yes. To viem robiť. To nic extra. Mlíko, vajíčko, nejaký olej tam dáš, jo. Pouka, polohrubá nebo hladká. Ono ako to jde s obou, ale ako poznáš to, že? Jasné. Potom. Nič ma tu neťahalo. No ja tu moc nejezdím, tady to je takové, akoby trošičku podržku. To asi treba len rýchlo prejsť a hotovo. Tady aj policajti se bojí jezdiť už jak. Fakt? Až také je to zlé? Kamo, tak tady ako doslova, ja som tady dvakrát jel, oni po mne střelili. Len tak, že ho nič, hej, začali páliť. No stačí, přijdeš k tomu jejich gangu, hudu, nevím co to je, chápeš? Kamo, tak no, už ten tu vyzerá tiež dosť nebezpečný. Ale nesúdim. Ten tež vypadá akože, že? No poďme kúknuť, či tu je nejaká izba. Nebudu, bo mi dá přes hubu. Stážem, aby si aj erpiť nejakú starú postavu, napríklad Jaxa, že by sa vrátil do mesta? Myslíš? Tak to sme v hajzli. Jak sa dá ísť vyspať? Ja neviem, ja sa tu kamo asi vyspať tam na tú pláž, nebo niekde si lehnú na lehátko na pláži a na schle. Tam je teplo, víš, jak příjemný vzduch od moře vanek, takže asi. Od most za erpiť? Ja sa jem vychrápať do auta. Môžeš však potom hodiť, mi môžeš však hodiť vkladom, môžeš napsať. To budú až kolem té... Tak dám ti vedieť. Tak jo, nie sa kam, ale drž sa hlavne, jo. Je to zase niečo iné, čo tu už dlho nikto nerobil? OK, s tými záznamami, čo keby si spravil to, že do 24 hodín pre všetkých a potom pre členov? Nechce sa mi ani chodiť na ten Discord, popravde. Nechce sa mi to tam dávať, že bude stream, nebude stream. Ale choďte tam. Môžete tam robiť memes zo streamu a tak ďalej. Môžeme na to reagovať, môžeme... Chcel by som tam asi trošku oživiť. Uvidíme. Nechám to otvorené. Dôležité mať fun. Ďakujem krásne, že ste tu boli.